Zdravím vás chlapi, mám tu televízor Samsung LEčko 37, je to starší Samsung, to pozná trubicové podsvietenie, invertor, zdroj, základná doska a Tikon, kde nám zmizol. Áno, tu máme Tikon. Ak máte problémy s jasom televízora, ak máte problémy s takzvaným negatívnym obrazom, tak na 90% sa zamerajte samozrejme na Tikon. Tieto Tikony, tu ho vidíme jeho model, nie sú také zložité. By som povedal, že sú to najjednoduchšie Tikony, ktoré sú. Tu máme nejaký procesor, nejaké rámky, tie sem tam sa tiež menia, ale keď máte negatívny obraz, keď máte sivý obraz, do biela obraz, zamerajte sa na DC menič. Tento DC menič v tomto je AS19HG, bez problémov, jednoduchá výmena, nič zložitého, problémy vyriešený a televízor ide pekne ďalej. Keď si všimneme, sekundička, ja sa pozriem ešte na jednu vec, či to tu budeme vidieť. Sekundička, Made in Hungary, dobre, toto ma nezajíma, ale keby som niekde našiel tento model, no budem tipovať, že má viac ako 12 rokov a po takejto jednoduchej oprave ide znovu. Super deťom na hracie konzoly, super ako náhradný televízor. Nemá smart, nemá nič, ale je to jeden z tých trvácnych televízorov, ktorí vydržia. Ďakujem za sledovanie. Keď vám to pomohlo, môžete sa prihlásiť na odber, môžete podporiť môj kanál. Ja tam mám nastavené také ľudové ceny 1 euro, prihlásiť sa na mesačný odber tých najlepších videí. Takže pekný deň.